my teraz budeme teda pokračovať v diskusii o dátach. Je to téma veľmi zaujímavá, pre mňa aj veľmi ťažká, priznám sa, lebo ja nie som žiaden odborník, tak som rada, že vás tu mám. No ale poďme sa, lebo hovoríme stále o dátach. Tie dáta sú v podstate okolo nás, okolo všetkých. Ľudia si to veľmi často vôbec neuvedomujú a možno niekedy s nimi aj trošku necitlivo pracujú, ale to teraz nie je téma. Poďme sa pozrieť na to, ako ich zdieľame v rámci štátu, potom s tými komerčnými firmami, ale úplne najprv, čo pre vás znamenajú dáta? Lebo dáta sú mocná vec. Sú vlastne aj ako keby majú veľkú hodnotu, pretože firmy môžu zarobiť peniaze, keď ich majú dostatok a keď majú tie správne dáta. Tak skúsme, čo pre každého z vás tie dáta znamenajú? Ako by ste ich opísali? Tak dúfam, že to funguje. Dobre, funguje. Tak dáta. Čo sú dáta? Dáta sú v zásade údaje, alebo teda informácia už dlhodobo, jak začala vlastne, nazvime to veľká technická informatická revolúcia, tak sa hovorilo, že vlastne informácie znamenajú moc a svet je postavený na informáciách. No a v súčasnosti teda už v štáte nejaké tie dáta máme, respektíve no máme ich historicky, v akejkoľvek podobe, len teraz sa už používa ten pojem data, alebo data, lebo skrátka je to také moderné, ale v zásade sú to údaje, preto aj pán Balint hovoril o teda údajoch a teda v rámci Európskej únie rozlišujeme tie personal a non-personal data, čiže osobné a neosobné údaje, to je to základné členenie, ale všetko sú to vlastne údaje, vlastne data, vlastne informácie. No a tieto informácie už v súčasnosti, chvála Bohu, máme teda nazvem to možno v 99,9% v nejakej tej elektronickej podobe, to znamená, že už ich máme v tých informačných systémoch verejnej správy. No a pre každého samozrejme je to veľká vzácnosť, ešte aj dnes na úrovni Európskej únie sa vedú dlhé debaty, že vlastne kto je vlastníkom tých dát, ktoré sú v nejakých informačných systémoch verejnej správy, samozrejme to je téma, ktorá sa dnes vedie vo všetkých členských štátoch a veľmi opatrne sa s ňou narába, pretože tie dáta sú samozrejme v tých informačných systémoch verejnej správy vždy sa týkajú nejakej konkrétnej osoby, či už fyzickej alebo právnickej. To znamená, že nehovorí sa o tom, že tie jednotlivé orgány verejnej moci tie dáta vlastnia, ale že sú ich oprávnení držitelia. No a teraz ten oprávnený držiteľ v rámci verejnej správy, už to tu bolo v predchádzajúcej debate vlastne spomenuté, že štátne orgány môžu konať len na základe zákona v jeho medziach, to znamená, že oni ich majú na základe nejakých základných právnych predpisov, že sa k ním dostali do tých informačných systémov, majú právo nejakým spôsobom ich získavať od tých občanov alebo z nejakých iných spôsobov, nejakým iným spôsobom a teda evidovať ich v tých svojich informačných systémoch verejnej správy a majú presne predpísané, čo s tými dátami môžu robiť. To, že pán Vojtech Bálik tu vlastne dnes odprezentoval tento naše spoločné snaženie vytvoriť, nazvím to teda v konečnom dôsledku mobilnú aplikáciu pre občana, ktorá jemu umožní využívať tie svoje dáta aj v prospech toho, aby využíval nejaké digitálne služby súkromnej sféry. Čiže nie je to primárne o tom, že súkromná sféra využíva tie osobné údaje, ale vlastne občan ich využíva preto, aby mohol využiť nejaké tie služby súkromnej sféry. Tak to je tá, nazvem to, čerešnička na torte, ktorú máme. Ale ako zase hovoril náš pán generálny riaditeľ včera, myslím, že všetci od nás chcú od štátu, aby sme už dodali Ferrari a my vlastne sa stále bortíme s nejakým bicyklom alebo teda s nejakým tým trabantom na začiatku a snažíme sa vlastne tie dáta dostať do tej podoby, preto aj ten centrálny model údaje, ktorý tu bol na konci spomenúť tak rýchlo, skrátka do nejakej štruktúry a do nejakej kvality tých dát, aby sme ich mohli práve využívať napríklad na takéto, nazvem to už tie vznešenejšie ciele, čiže poskytnúť ich občanovi, aby ich ďalej mohol využívať práve pre tie digitálne služby. Čiže ono je to tak, že tie dáta teda existujú, ale nie sú v správnej podobe, aby sa dali zdieľať s nejakými komerčnými firmami, ktoré by vytvárali to inovatívne riešenie pre občana? Áno, aj. Nie sú v správnej podobe. Už čiastočne sú, aj vďaka teda našej veľmi úzkej spolupráci a vďaka tomu, že datová kancelária sa dlhodobejšie venuje dátovej kvalite, za tým je strašne veľa skrátka práce, ktorá s tým súvisí, to znamená dátová kvalita, ja tomu hovorím tak ľudovo rozlišuje dve základné stránky tej dátovej kvality a to štruktúrálna a obsahová dátová kvalita, čiže tá obsahová, to je to, čo vlastne všetci vidia, že či niekto má správne napísané napríklad jeho meno alebo priezvisko, to je tá obsahová, čiže naozaj, že moje meno je až priezvisko je špeciálne, Galia Palajová, niekto keď napíše správne a ešte si to aj opíše viackrát do informačných systémov správne, tak to už je úspech. Takže cieľom je, aby sa nemuselo toto diať, ale aby jednoducho jeden zdrojový systém
informačný bol ten zdroj pravdy, ktorý už dnes máme, je to register fyzických osôb, a odtiaľ, aby tie dáta sa v tej správnej podobe a vždy, keď budú aktualizované, tak aj v tej aktualizovanej podobe dostali všade, kde sa majú dostať. Čiže všetky ostatné orgány verejnej moci do tých svojich informačných systémov majú dostať automatizovaným spôsobom, vlastne vzájomným, nazvem to teda ľudovo, vyzdielaním. Ale odborníci na túto problematiku? Reagovať? Áno, samozrejme. Ja nesúhlasím, že dáta v štáte sú v zlej kvalite. Neviem, na základe ktorej premisy ste k tomuto prišli, ale pracoval som takmer so všetkými registrami, ktoré v tomto štáte sú. A ak rozprávame o registroch o obyvateľoch, a nemyslím register fyzických osôb, myslím informačné systémy sociálnej poisťovne, informačné systémy ministerstva školstva, informačné systémy ministerstva práce, úradov práce a tak ďalej. Ja si nemyslím, že sú v zlej kvalite. A veď to nám dokázalo aj minulý rok sčítanie obyvateľov, ktoré de facto bolo postavené na registroch. Áno, boli tam určité diskrepancie, ale ak rozprávame o nejakých 5% diskrepancií, tak je to v pohoda. Akože sorry, toto naozaj, že nemôžem súhlasiť s týmto spôsobom. Naozaj, na Slovensku si myslím, že ak rozprávame o registroch a o štátnych registroch, tak sú vo výrazne dobrej kvalite. Ja som o tomto v minulosti rozprával, naozaj, že v minulosti som pracoval na príprave sčítania 2021. Chodil som po rôznych európskych krajinách, kde robili registrové sčítania a naozaj som sa toho obával, že či to bude možné na Slovensku, to boli roky 2015, 16, 17, Následne sme začali navštevovať jednotlivé inštitúcie, ktoré štatistickému úradu dávali dáta a boli oveľa lepšie kvalite ako to, čo som počul z iných krajín. Také krajiny ako Rakúsko, ktoré malo sčítanie v roku 2011 registrové, ale povedzme si otvorene, že mali registrové sčítanie, robili ho trikrát. Prečo? Lebo nemali tú kvalitu dát. Minimálne z pohľadu registra fyzických osôb a následne vlastne registre, ktoré sú napojené na peniaze, to znamená sociálna poisťovňa. To je asi to prirodzené. To znamená, že tam platíte a plus odtiaľ beriete a finančné riaditeľstvo. Takže akože nie. To je tá prvá vec. A možno základná, by som vám odpovedal na tú prvú vašu otázku, čo pre nás znamenajú dáta, tak pre mňa to znamenajú, a ja to tak aj volám, pre mňa to je príbeh, ktorý rozpráva o spoločnosti, o každom z nás. A ak budeme rozprávať o nejakých verejne dostupných údajov, tak naozaj nám to vo všeobecnosti dáva určitý príbeh o určitej skupine obyvateľov. A ak rozprávame o štáte, tak naozaj vie to poskytnúť až individuálny príbeh. A ten individuálny príbeh sa presne, či už rozprávame pri tom sčítaní, alebo aj pri iných takýchto aktivitách, dosť výrazne potvrdil. Áno, máme tu nejaký projekt, o ktorom som teraz počul. Ja verím, že už tam máte aj dáta a že už vlastne ste týmto spôsobom tam naintegrovali dáta. A teraz ako komerčný subjekt, akýkoľvek, si viem poslať žiadosť, napísať na ministerstvo asi informatizácie, že chcem k týmto dátam prístup, alebo teda chystáte to behom pol roka. A možno je potom moja otázka také, aké dáta tam máte? Register obyvateľov ste rozprávali. Bude tam... Inak zaujímavý príklad ste použili, lebo použili ste kúpu domu. Čo mi vstupuje do kúpy domu? Informačný systém katastra nehnuteľnosti? Čo si myslíte o tomto registri? Viem, čo si myslíte, Miri, lebo vy ste ho označili za jeden z výrazne kvalitných registrov, ak rozprávate o kvalite údajov. Ja si to nemyslím, je to jeden z najhorších registrov, ale vstupuje tam pri kúpe domu. A toto sú presne tie otázky, ktoré si tu naozaj považujeme z hľadiska dát v štáte a kvality údajov. Ďakujem. Dobre, ja ďakujem teda za protinázor. Rozprávala som o tej dátovej kvalite a dátová kvalita, samozrejme, to je to, čo som hovorila, že je obsahová a potom je štrukturálna dátová kvalita. A štrukturálna znamená, že dáta nie sú štruktúra, ktoré potrebujeme na ich ďalšie automatizované zdieľanie a preto robíme napríklad aj tie link data, pretože to zase nepôjdem ja úplne do tejto debaty, akože CSVčka, neviem, aké všetky možné formáty dát, ale toto je veľmi dôležité, aby dáta boli v nejakom stanovenom štandarde a v stanovenej štruktúre. A toto je fakt, že toto sa nedieje úplne komplexne vo všetkých informačných systémoch verejnej správy. Vo všetkých možno nie, ale... Vo ktorých teda áno, nie, ale, podľa vás. Ale naozaj, že rozprávame... Toto, čo som povedal, akože naozaj si zoberme, ktoré údaje boli použité pri sčítaní, a ja som so všetkými týmito dátami robil. To bol register obyvateľov. OK, však boli tam diskrepancie. No a čo? Ja mám pocit, že tu na nie je taký rozpor, že možno, keby som to povedal, ja by som nerad tiež išiel do tých technikálí, tiež som sa tomu snažil vyhnúť. Ono je to tak, ako keď som mal
na začiatku bývanie, tak som v ňom mal nejaký varič, mali sme nejakú elektrickú varnú dosku a teraz sme ju menili za indukčnú, ale to je preto, že jednoducho v tej dobe jednoducho indukčné dosky ani neboli. A takisto jednoducho tá kvalita dát sa jednoducho dá posúvať, akože aj tie formáty tých dát sa dajú posúvať jednoducho. Nebudú to už XML-ka, budú to nejaké JSON-LD, ale je to akože, je to posun ako keby v tom formáte toho zdieľania, je to založené na nejakých medzinárodných ontológiách, vďaka tomu je to ako keby prístupnejšie. Ľahšie sa to spracováva. Je to, cieľom je, aby tá bariéra pre tých konzumentov, tých údajov bola čo najmenšia. Nie je to tak, že tie dáta, ktoré sú tam teraz, by sa nedali použiť. To určite nie. Ja s vami súhlasím, že napríklad register fyzických obyvateľov má veľmi dobré dáta, ale je to o tom, že snažíme sa aj tu na posunúť to v tom, aby boli ľahšie spracovateľné tým konzumentom, aby bola jednoducho tá bariéra menšia. Nič viac tam za tým nie je. No a či ako by sme to mohli dosiahnuť, aby tá bariéra bola menšia? Je to to, čo hovoria niektorí odborníci, že bez nejakej jasnej dátovej politiky sa nikam neposunieme? Čo tým vlastne myslia? Tak o dátovej politiky v zásade áno. Sú presne nejaké systémy, koncepty nad tými dátami, ktoré s tým súvisia, napríklad systém referencovania. Vy ste hovorili, že register obyvateľov, napríklad zdrojový systém pre register fyzických osôb, to je tzv. REGOP, áno. To znamená, že máme tu, áno, ten je naozaj dobrý, hej. A čo sa týka sčítania obyvateľov, to sú vlastne informácie, ktoré získavajú od ľudí a nahrávajú sa do nejakého systému štatistiky a tak ďalej, hej. No, viete, ako prebiehalo sčítanie v roku 2021? Áno, ako? Elektronicky. Od ľudí. Časť. Len aby ste vedeli, bolo to integrované sčítanie. To znamená, že 70% údajov bolo z registrov, štátnych registrov a tých 30% údajov bolo už od obyvateľov. Zisťovali sa len údaje, ktoré v registroch buď nie sú, alebo nemajú relevantnú kvalitu, napríklad vzdelanie. Alebo sú potom subjektívne, ako národnosť, náboženská príslušnosť. Ale súčasná ekonomická aktivita, pohlavie, dátum narodenia, miesto narodenia a tak ďalej, akože 70% údajov bolo naozaj získaných z registrov. Bolo to integrované sčítanie, získavalo sa len to, pýtali sa len na údaje, na ktoré, akože nechcem rozprávať o sčítaní, ale naozaj to je krásny príklad a teda myslel som si, že asi na ministerstve o tom viete. Pani Malaková, skúste reagovať. Ak ešte môžem ja, lebo akože cítim tu nejakú averziu, neviem prečo. Máme vášnivú túto diskusiu. Ministerstvo, že na tom vie, že to viete. Ja sama som teda použila ten formulár štatistického úradu a tie informácie, ktoré tam boli získané odo mňa. Je zrejme, že jasné, aj vďaka nám a našim centrálnym informačným technológiám sa jednotlivé orgány verejnej moci medzi sebou spájajú, integrujú a zdieľajú si navzájom dáta. A aj štatistický úrad, ktorý je mimo iného aj správcom referenčného registra právnických osôb a vieme presne, ako tento register vzniká, ako sa do neho dáta ako sa do neho dáta získavajú a tak ďalej a akú kvalitu napríklad má aj tento register dnes už pomerne veľkú a takisto robia opatrenia na zlepšenie kvality tohto registra, ale nevidím dôvod, prečo vlastne hovoríme, že sčítanie obyvateľov sa získavalo len z registru, alebo nie, pretože získavalo sa od ľudí, a to je to, čo som poukázala na skutočnosť, že získavali sa tieto dáta od ľudí, sám ste povedali, že áno. A áno, boli získavané aj integráciami na príslušné informačné systémy verejnej správy. Ja áno, viem, že register právnických osôb existuje. V minulosti som na ňom spolupracoval, keď sa vytváral pred 7 rokmi. Dobre, tak skúsme posunúť ďalej. Ja som rada, že na ministerstvách štátnej správe je taká vášeň pre dáta pre digitalizáciu. To je skvelé, lebo keď ľudia vedia takto komunikovať a takto možno aj do mini konfrontácie ísť, tak to znamená, že im záleží. A to je dobré, keď im záleží. Ale pani Maláková, skúste, tak ideme do tej dátovej politiky, bez ktorej sa vraj nepohneme ďalej pri zdieľaní dáta, využívaní ich pre občana. Čo najefektívnejšie. Ďakujem krásne. Ja som rada, že tu teda reprezentujem aj občana. A trošku mi je nejasná táto situácia. Ja reprezentujem vlastne GAIA-X a Slovakia, ktorý sme etablovali spolu s MIRI a priemyselným inovačným klástrom. To je európska iniciatíva, ktorá je podporovaná Európskou komisiou. Je to presne o zdieľaní dát, to, čo sa tu chce riešiť. A sú určité nastavenie pravidiel a rôznych aj bezpečnostných nejakých normatívov tak, aby sme boli
ochotní zdieľať dáta. A ja by som to trošku odišla z tejto témy sčítania obyvateľstva, lebo pre mňa ako občana viem, teraz môžete povedať, že dobré regióny z toho a mesta blablabla získali, že koľko peňazí budú mať a priniesie nám to niečo dobré pre občana. Ale pre mňa dáta v štáte sú vo všetkých sektoroch. Sú v zdravotníctve, nepočujeme o tom veľa a nerobí sa nič. A pritom ja viem osobne, že v zdravotníctve na európskej úrovni toľko vecí sa už porobilo, to znamená zdieľanie dát. Vy ako štát by ste mali najprv sa pozrieť na to, čo sa deje už v Európe, aby sme nevymýšľali niečo, čo aj tak o 2 roky budeme prerábať znovu, lebo sú už niekde inde. A napríklad, ak ste hovorili o tých financiách, viete, vy musíte povedať, že čo keď si ja chcem kúpiť dom v Čechách? Viete, koľko je projektov na zdieľanie dát a tie banky to už majú a používajú? A je to financované medzi krajinami, nie že Slovensko financuje, medzi krajinami, lebo sa učia, že aké dáta si môžu, proste tie projekty idú, to zdieľanie dát je veľmi náročné, pretože presne máte technické nejaké okolnosti. Ale napríklad priemyselné dáta. My sme priemyselná krajina, my by sme mali byť prví, presne ako laboratórium na zdieľanie priemyselných dát. Na čo je to dobré? No, využíva sa to hlavne na znižovanie energetickej náročnosti a na znižovanie CO2 footprintu. My tu máme firmy, ktoré v budúcnosti nebudú vedieť dodávať do supply chainu, lebo Gaia-X sa deje. Hej? A nie len Gaia-X, sú tam iné iniciatívy. To znamená, keď vám nejaká OEM-ka alebo nejaká korporácia vám povie, no ak nebudeš so mnou zdieľať, nemáš tie dáta pripravené tak, hej? Aby si ich bol schopný so mnou zdieľať, tak proste mi nebudeš dodávať. Hej? A toto sú pre mňa aj dáta štáte, že aj ten štát, napríklad aj Miri, aj má podporovať tie firmy v tom, a hlavne aj malé stredné podniky, aby boli schopné pripraviť sa na to zdieľanie dát. A to som povedala iba mobilita. Viete, aká je dneska situácia? Vidíte lode v Maďarsku, vidíte lode v Rakúsku, na Slovensku vidíte čierno. To je ako vlaky. Tam je kopec projektov. Takže ja by som, aby som nehovorila ako prezentáciu, ja čo by som chcela povedať, že zdieľanie dát a dátová ekonomika v Európe, keďže si Európa uvedomila, že prezentuje iba 4% zo svetového obchodu, čo sa týka dátovej ekonomiky, 4%. Hej. USA 72%. To znamená, keď je to tak strašne málo a nevyužívame ten potenciál, tak je strašná podpora hlavne z Európskej komisie na to, aby, keďže tie dáta máme, ako ste povedali, my ich máme a máme ich dosť aj kvalitné, hej, treba urobiť nejaké úpravy, ale máme ich, aby sme sa naučili, aby sme sa žili s touto digitálnou revolúciou, aby sme pripravili nielen štát, lebo to nemôžeme iba sčítanie obyvateľstva, OK, ale hovorím, ja chcem ísť lekárovi, ja chcem, aby vedel zdieľať dáta. To znamená, aby v všetkých sektoroch, hej, aj poľnohospodárstvo je veľmi dôležité, vo všetkých sektoroch vedel tieto dáta využiť tak, aby sme dosiahli lepšiu konkurencieschopnosť a lepšiu službu pre obyvateľa. Inak to je naozaj veľmi zaujímavé, že fakt, a to je samozrejme, že máme tie dáta, všetci to vieme, ale málo kto sa nad tým, ja myslím z tej laickej verejnosti, samozrejme nie tu, málo kto sa nad tým zamyslí, ako by sa fakt dali výborne tie dáta využiť, no ale ako to spraviť? Spýtam sa úplne jednoducho, však vieme to už veľmi dávno, že takéto možnosti sú, urobili sme niečo? Ak môžem v tomto, ja len... Práve, že ministerstvo informatizácie má v rámci tohto veľmi zaujímavý projekt z hľadiska zdieľania údajov v rámci štátu. Je to naozaj, že vynikajúce už len kvôli tomu, že naozaj, že stačí si uzatvoriť zmluvu s predmetnou organizáciou, ja neviem, som na ministerstve financií, chcem dáta z registra obyvateľov, uzatvorím zmluvu s ministerstvom vnútra, uzatvorím zmluvu s ministerstvom informatizácie, a mám tieto údaje k dispozícii, ako náhle mám túto jednu zmluvu, že iba rozširujem o sociálnu poisťovňu a tak ďalej, všetko, čo v CSRU je, čo je úplne naozaj, že super, už len z tohto pohľadu. Toto ale v štáte naozaj, že vynikajúco podľa mňa aj funguje a týmto spôsobom sa jednotlivé organizácie stále ďalej a ďalej pripájajú, čo nie je naozaj, že malý počin ministerstva informatizácie. A možno ešte potom druhá stránka je to, že aj postupne sa štát vo forme otvorených údajov otvára, postupne vznikajú jednotlivé open data portály a sú cez ňu produkované naozaj, že tisícky a tisícky dátových setov. Takže
naozaj, že toto funguje a myslím si, že posúva sa to docela dosť rýchlo milovými krokmi. Ja len, podľa mňa, čo treba urobiť, aby sme sa posunuli a nechytali ako vždy ten vlak, keď už nám uteká, potom niečo robili. Ja sa naozaj pohybujem vlastne aj v medzinárodnom prostredí, vlastne reprezentujem malé stredné podniky priamo v biznise OECD. Teraz som sa vrátila z Paríža, všetci tam rozprávali o dátovej ekonomike, ale jak budú zle zasiahnuté a jak nie sú pripravené malé stredné podniky. A nechcela som o tom hovoriť. Čo chcem povedať, čo je najdôležitejšie pre nás, a aby sme to aj videli, aby sme boli súčasťou dátovej ekonomiky, my musíme šprintovať, aby sme boli súčasťou tých medzinárodných konzorcií a medzinárodných iniciatív. Lebo toto, čo tu ja všetko počujem, to je krásne, must to be, hej. To musíme mať, hej, to už máme. Hej, či to máme teraz, budúci rok, o dva roky, ale to proste musí byť. Už všade je to veľakrát aj niekedy štandard. V niektorých krajinách, niektoré sú za nami, jasné. Ale čo sa týka tej komerčnej sféry, keďže my sme závisli veľakrát na korporáciách a na týchto rôznych zahraničných firmách, tak tam naozaj treba podporovať, aby sme boli súčasťou tejto dodávateľského reťazcu, aby sme boli pripravení. Ak môžem, tak ja ešte zareagujem na to. Teší ma, že ste povedali, že vlastne to zdieľanie údajov v rámci štátu funguje, lebo opäť je to projekt, na ktorom sme sa podielali s ministerstvom informatizácie, takže ma to teší. A ja vám dlžím odpoveď vlastne na otázku, čo ste povedali na začiatku, že aké údaje sú v MOU. Tak ono je to vlastne urobené tak, že MOU sa pripája práve na CSRU, ktoré sa využíva na zdieľanie údajov medzi orgánmi verejnej moci. A v princípe tá filozofia taká, že údaje, ktoré sa dajú označiť za osobné a sú v CSRU, sa presúvajú domov akoby do tých osobných úložisk tých občanov. Takže ako keby všetky tie údaje, osobné údaje, ktoré ten štát má a dokáže ich už teraz pripojiť cez CSRU, tak tie sa vlastne nachádzajú v MOU. A ešte by som rád zareagoval na to, čo ste povedali, že vy ste sa spýtali, že keby som chcel kúpiť dom v zahraničí, to je veľmi dobrá otázka, lebo vlastne jednak keď sme začali budovať MOU, tak sme mali dlhé diskusie o tom, že na akých štandardoch ho postaviť, tak tam sa skúvalo veľa možností. Snažili sme sa vybrať ako práve nejaké riešenia, ktoré sú používané aj v zahraničí. A momentálne vlastne sú aj v Európskej únii nejaké iniciatívy ako elektronická peňaženka, OTS ako prezdielanie údajov. Takže je viacero takýchto akoby medzinárodných iniciatív, kde sa priamo Európska únia snaží akoby povedať, že ako to má byť robiť. A keďže o tom vieme, tak to MOU sa snaží na to pripraviť, aby toto fungovalo. Je pravda, že momentálne to nedokážeme tým urobiť, lebo treba tam dohodnúť nejaký štandard, ale je to veľmi dobrý smer a ukazuje to podľa mňa to, že sme sa vybrali správnou cestou. Tak GAEX presne minulý týždeň odprezentovala práve tie štandardizáciu a labeling, kde presne už aj kybernetická bezpečnosť sa do toho implementuje. Takže hovorím, treba trošku výjsť z toho Slovenska, ale potom sa vráti, to treba sa vrátiť. No ja by som rada tých posledných pár minút, ktoré ešte máme 7, venovala diváckym, to mám deformáciu, otázkam z publika. A hneď prvú môžeme ísť, pán Škapík, na vás to je. Akým spôsobom ministerstvo financí zdieľa údaje občanom, ktoré o nich eviduje? Toto mi asi aj tu kolega asi dlžuje ešte odpoveď, že kedy bude MOU spustené? Alebo či už je? Tak MOU by malo byť tak, ako aj všetky ostatné tie projekty, ktoré sa u nás realizujú, mimo iné aj projekt dátová integrácia, ktorý ste spomínali, že vlastne MIRI zabezpečuje teda to zdieľanie dát medzi jednotlivým informačným systémom verejnej správy koncom roka 2023 by mal byť na produkcii všetky tie projekty. Vrátane MOU. Takže predpokladám, že takto to bude. Tým, že to je z CSRU. Áno. Zákon o údajoch MIRI pripravuje už 3 roky. Kedy bude? Máme tam takú otázku. Zákon o údajoch pripravujeme dlhšie, vzhľadom na to, že tie projekty sa naozaj posunuli v nejakom vývoji v čase, tak momentálne sa vlastne finalizuje. Predpokladáme, že niekedy apríli, máji by mohol byť medzirezortnom pripomienkovom konaní a keďže tie projekty majú ísť na produkciu koncom roka 2023, potenciálne od 1. januára 2024, tak najneskôr k takému dátumu by malo nadobudnúť aj ten zákon účinnosť. A ešte jedna otázka na MIRI tiež, či plánujete dátovú stratégiu mať aj v dokumente? No, strategických dokumentov je viacero, pripravuje sa práve aj to NKIVS, strategické dokumenty a metodiky pripravujeme aj v rámci našich projektov, takže určite nejakú formu dokumentov to bude mať, či to bude zrovna nejaká stratégia na roky, neviem koľko, 25 až 30, to asi nie.
predvyplnené daňové priznanie občanom. Budeme také niečo mať? To je asi skôr otázka na ministerstvo informatizácie a nie na ministerstvo financií, lebo toto má na starosti finančné riaditeľstvo. Takže... Ak môžem, napriek tomu, že ja vlastne nie som štát, akože teraz sa tomu dozvenujem na tom Miri, tak trochu... A ja by som nadviazal na to, čo tu hovoril pán Hargaš, lebo ono nie je cieľom, aby bolo predvyplnené daňové priznanie. Cieľom je, aby sme ho nemuseli vyplňať, lebo tie údaje už v tom štáte sú. Takže ako, a mám pocit, že aj štát sa k tomu hlási, že a to minimum tých údajov, ktoré tam treba dodať, tak či už cez MOU, cez... Práve povedal, že naozaj, že mnohé tie údaje, ktoré štát o obyvateľoch má, sú naozaj, že dostatočne kvalitné a v tomto sa naozaj aj jednotlivé inštitúcie pohli dosť výrazne posledné roky a preto som naozaj rád. A to, akože určite v tomto má zásluhu aj ministerstvo informatizácie. A to nie je naozaj, ako, myslím si, že týmto spôsobom pomohlo a to práve môže plynúť aj do toho, čo presne ste povedali. Čo sa týka toho predvyplneného daňového priznania, presne ako povedal pán Vojto Balín, nadväzujeme na debatu pána Hargaša. A toto je tiež, nazvíme to, súčasť, môže to byť súčasť životných situácií. V zásade nové elektronické formuláre, cieľom nie je vytvárať nové elektronické formuláre, ale naozaj redukovať informácie, ktoré do tých elektronických formulárov dnes musia ľudia treba vyplňať, aby ich nemuseli vôbec vyplňať, keď sú to dáta, ktoré už sú v štáte, aby sa tam dostali automatizované, prípadne aby sa tam vôbec neukazovali, keďže štát si ich už dnes vie získať nejakým spôsobom, aby sa naozaj dodávali tomu štátu iba informácie, ktoré jednoducho nemá, obdobne ako pri tom štatistickom zisťovaní. Ja keby som mal povedať, že by tam mohla byť napríklad úloha toho manažmentu osobných údajov, tak stále sú nejaké údaje, ktoré akoby štát nemá, ale ja o nich viem, napríklad, že som kúpil nejakú nehnuteľnosť, treba v zahraničí. A pokiaľ ju napríklad nahrám domov, tak by to mohlo byť zdrojom aj pre daňové priznania. Ale to už len teraz tvoríme tu na mieste, takže akože tých možných previazaní je veľa. Hej, len taký praktický príklad, my keď sme riešili práve tú životnú situáciu narodenie dieťa alebo príspevok pri narodení dieťaťa, tak tam bol taký vlastne úskalie získať číslo účtu mamičky alebo teda oprávnenej osobe, ktorej sa poskytne ten príspevok a stanovenej výške. No akože našli sme práve ten zdroj síce v štáte, akým spôsobom sa k tomu číslu účtu dostať, ale jedno z tých možností práve takýchto prípadov je aj to MOU, ako dostať vlastne tú informáciu k tomu štátu. Kedy Taxana dokáže personalizovať odpovede na základe osobných údajov, ktoré eviduje? To by si trúfol odpovedať na toto? Taxana je systém finančného riaditeľstva. Asi tu chýba potom zástupca finančného riaditeľstva. A my sme spomínali aj údaje z katastra. Spomínali sme tu katastra v tejto diskusii a je tam otázka, aká je kvalita údajov katastra? Tak pán Škopík sa vyjadril, že ministerstvo naše povedalo, že dobrá. Neviem. Ja vás doplním. Ono, keď som to potom vlastne s vašimi kolegami aj z vašej kancelárie bližšie diskutoval, tak zistilo sa, že katastér nehnuteľnosti dal k dispozícii, myslím, že len dva datasety, ktoré boli názvoslovie. Takže názvoslovie mali v poriadku, ale už to ostatné bolo v horšej kvalite. Myslím, že robili ste to v rokoch 2019 a 2020. Za posledné dva roky, tri roky, čo som pracoval s týmito dátami, tak naozaj, že tá kvalita je dosť výrazne lepšia. Zlepšuje sa to minimálne z hľadiska štruktúry, z hľadiska popisov, aj z hľadiska vlastne ako keby nejakých hodnot, ktoré sú mimo číselníkov. Takže tak. No ono, katastér má veľmi veľa úskalí. A je to mimo iného aj katastrálny zákon, pri ktorom vlastne spolupracovali sme teraz aj pri novele toho zákona. A aj teda úskalia sú samozrejme stav informačného systému a projekty, ktoré tam majú a skrátka je tam veľmi veľa vecí, ktoré treba doriešiť a keď sa to nastaví tak, ako majú oni nastavené projekty a keď sa spoja s našimi, tak v tom prípade bude naozaj ten, nazvime to aj ten ich informačný systém. Možno ešte doplním aj tú otázku predtým, čo bola ohľadom daňových priznaní, lebo daňové priznania nemáme len daň z príjmu právnických alebo fyzických osôb, ale máme potom aj majetkové dane. A tam práve by mali vstupovať dáta z katastra. Toto trošku aj vlastne tá kvalita týchto údajov z katastra dosť výrazne ovplyvňuje.
minimálne u predchádzajúceho zamestnávateľa sme sa s týmto trošku na magistráte hlavného mesta hrali a naozaj, že tam sme dosť výrazne a dosť podrobne sa venovali katastru a práve vtedy sme aj najviac diskutovali s dátovou kanceláriou ohľadom dát z katastru a práve vtedy sme zistili, že nie je to úplne že dostatočná, ale bolo to také vtipné, že ako náhle vám dochádzajú tieto dáta, dochádzajú vám v mesačných vlastne ako keby aktualizáciách, lebo naozaj, že tých zmien v katastri sa deje dosť výrazne veľa, tak mesiac od mesiacu boli tie dáta kvalitnejšie. To bol asi najväčší, taký ako keby, že skokovo, čo som videl. Ešte ste sa pýtali v jednom okamihu, že či dáta z katastra vstupujú napríklad do toho, do tej kúpy bývania. A tá odpoveď je taká, že bolo by to veľmi prirodzené, ale to, čo sme sa snažili aj v tej prezentácii ukázať, je, že my ako keby, to je rozdiel proti životným situáciám, že my sa tu nesnažíme namodelovať za nás, akože čo všetko tam má vstúpiť. Tá banka vie, čo potrebuje a ona si to vypýta. Ako keby, tak je to taký viacej decentralizovaný systém. My súhlasíme aj s tým centralizovaným systémom životných situácií, tie sú samozrejme dôležité a je to dôležité. A toto je ako keby iný prístup, tiež budovaný štátom, akoby decentralizované budované služby, kde vlastne práve tá banka, ona vie, čo k tomu potrebuje. A rôzne banky to môžu mať nastavené rôzne, je to jednoducho, akože mne sa na tom páči práve ako keby tá sloboda toho a to prispôsobovanie sa tej danej služby tomu občanovi, tak ako to daný poskytovateľ potrebuje. Tak a ešte čo sa týka tých majetkových priznaní, ktoré ste spomenuli, tie dáta z katastra, samozrejme, si má štát vymeniť už aj dnes v zmysle antibyrokratického zákona, čiže ako náhle budú dostupné, tak nemusí ich už nikto vyplňať do žiadnych majetkových priznaní, pretože by sa mali dostať k tomu, nazvime to, overovaciemu orgánu automatizovaným spôsobom. No, ja musím v tejto chvíli nás už prerušiť, lebo nám vypršal čas, ale veľmi ďakujem vám všetkým štyrom, že sme takto celkom hutne a vášnivo, plný energie diskutovali práve o dátach. Ďakujem, že ste tu boli, ďakujem za pozornosť aj vám a aj za vaše otázky. Prajem vám pekný deň ešte.